Strelec je taký, že... Ešte si v kontakte s Lenkou. S kým? S Lenkou. S jakou Lenkou? Ja žiadnu Lenku nepoznám. S tvojou bývalou. Ja som chodil s nejakou Lenkou. Strelec je taký, že nenávidím ohováranie. A nechápem ľudí, ktorí ohovárajú. Povedať niekomu do očí, aký je debil, je strašne oslobodzujúce. Strelec je taký, že rozišli ste sa? Tak to si v piči. Ako to myslíš? Zlatinko, videla si sa v zrkadle? Však teba už žiadny iný chlap nebude chceť. Strelec je taký, že pýtaš sa ma, prečo mám tento mikrofón? Lebo sa milujem hrať. A milujem nakupovať. A hlavne v akciách. A v Kondom Shope majú tie najlepšie akcie. Ešte som použila aj 10% zľavový kód Zverokruh 10. A keď chceš, aby som bola tvoja žena, musíš mať otvorenú myseľ, chlapče. Strelec je taký, že áno, už som na ceste. Za 5 minút som tam. Ešte si dám spršku, nalakujem nechty, umiem zuby a môžeme vyraziť. Čistota, pol života. Strelec je taký, že láska, idem na tú party, tak sa vidíme v nedeľu. Jakú nedeľu? Však je streda. Ja ich prepáč, láska. Tak pondelok. Papa, ahoj, ľúbim ťa. Strelec je taký, že moje srdce je ako